Len tak mimochodom sa to volá. Počkaj, ešte raz. Ideš tu. No poď, ešte raz. Vážení, prežívame v čudnom svete, skopou bláznov na planete. A tak ako v písme stálo, aj u nás nie je ich málo. Žiaľ dnes všeobecne platí, že sú v kurze psychopati. Toť nedávno mozog chorý búral v meste semafory. O zemruch, čo v pléne horli, vrtuľníkom plaší orly. Ďalší kijak túžbou horí, obrad národov úspory. A volovinu s cárskou bradou vykúzli z zaklínač hadov. To musíte potom vedieť, kto to je. Zúfalci, veriac pavede, vyplienia všetky medvede. Ich bohovná ikona trepe blúdi do zákona. A takto to beží ďalej. Rozkážem si, barman nalej, opitý, držať sa pántov, kašlem na húf diletantov. Apropo. Tradičnou doménou našou je výroba papalášov. Jano Frňák. Potlesk. No, čiže to je súčasná taká krutá. Áno,